Dievčenca Šuhajkovia, vítam vás pri sledovaní nového dielu podcastu Na dúšok. Teraz stojím pri kamennej búde, takejto stavbe, ktorá je typická pre malokarpatské vinohrady a my sa nachádzame na kopci, ktorý je už obklopený lesmi v Modre a táto búda patrí na pozemok a do vinohradu jedného veľmi zaujímavého vinárstva, ktoré sa práve chystáme navštíviť. Poďte s nami. Na dúšok s Petkom. Polovicu stúpania už mám za sebou, ale keď to zvládol traktor podľa tých pásov na zemi, tak by som to mal snad zvládnuť aj ja. V ďalke už je vidieť chatku a tu by nás mali čakať Kmeťovci za rohom. Ahoj páni. Ahoj. Jozef. Ahoj. A Jozef. Ahoj. Kmeťo. Nejak si vás budem snažiť rozlíšiť sa, keď vás budem oslovať, ale snad sa pochopíme, keď sme na tu traja dokopy. Vidím, že ste si páni prichystali perfektný piknikový košíček. A na privítanie sme donesli vínko ochutnať vo vinohrade. To mám veľmi rád toto, keď vinár sa hneď prezentuje svojou prácou. Tak ja si myslím, že môžem ti aj ponúknuť. Veľmi rád a ja by som bol rád, keby ste ešte popri tom, jak budeš sa venovať tomu úvodnému vínku, nám povedali, že o tomto priestore, že to je váš vinohrad. Ako sa to tu volá? Ako ste k tomu prišli? Toto je starý vinohrad, ktorý vlastne ešte rodičia vysadili, ale my sme vlastne vysadili nové kmienky, teda aj nové vedenie, ale ten vinohrad bol stále náš, že proste nám ho nikto nezobral, stále sme ho obrábali. A je to vlastne v polohe alebo oblasti Folegrunty, úplne v lese, taká samota, preto sme to museli aj oplotiť, lebo je tu veľa zvery. Takže si ho vážime len kvôli tomu, že tu je strašne veľa roboty urobené, ktorú nám nikto nikdy nevráti. Ste tu dali pečať vášho mena a vášho rodu, že ste to asi dosť narobil však. No narobili sme sa strašne. Aj spolu hovoríš možné číslo. Ale túto kamenicu, ktorá je tu vedľa, tak vlastne vynosili naši rodičia a naši dedovia. No vlastne tieto kamenice vznikli, potom všetko nosili. Takže hlbšie rodinné zázemie. Máte aj odsledované koľko rokov? No toto tak bolo, tento pozemok rodiny? Máme tak asi 150 rokov. Tak to je už kus histórie slušnej. Vlastne on je v takej lokalite, kde ani družstevníci nechceli prísť buldozermi, takže vlastne nám ostal. Už to nebolo zaujímavé ani pri tej kolektivizácii. Lebo tie kamenice sú tu strašne veľké a to by sa im neoplatilo. Na zdravie páni teda, keď si ujal, ochutnáme si. Na zdravie. My sme tu teraz v období, ľudia, keď nás pozerajú, okamžite uvidia, že už žltnú listy, čiže to je také krásne babie leto, ešte je fakt krásne počasie, že aj teplúčko na takýto polopiknik, dá sa povedať. A vy tu máte vysadený Riňák, dobre som si pamätal? Áno, je tu Riesling rínsky. Čisto, nič iné tu. Je tu Riesling rínsky, časť tohto vinohradu je aj Hibernál. Mali sme tu už v minulosti problémy s mučnatkou, s chorobami a predsa len Hibernál je rezistentná odroda, tak vlastne údolie tohto vinohradu je vysadené touto rezistentnou odrodou, čím vlastne nemusíme potom vlastne toľko striekať ten vinohrad a nenachádza sa toľko chorôb. Takže sme sa ochránili vlastne odrodou. A teraz mi ešte povedzte, keď ste tu obidvaja ma čakali vo vinohrade, ako to máte podelené vo firme? Že predpokladám, že Jozef starší to asi rozbiehal, lebo však Jožko, ty si ešte mladý človek a neviem, koľko rokov máš za sebou profesionálne vo vinárstve? Vieš to povedať? Vieš koľko čo? Koľko sa tomu profi venuješ, že už musíš? V podstate profi. Nebavím sa teraz, že si ako decko musel chodiť pomáhať. Skončil som vysokú školu, no a je to 6 rokov, čo robím len toto s otcom. Tak to je ešte celkom čerstvé, nie? Tak áno, však jasné. Tak ale... To sa človek, musí mať odrobené, ako hovorí, dobrý degustátor to musí mať odpité, tak on to musí mať odrobené. To je tvoj postoj a Jožko, ty sa tiež mladší na to tak pozeráš? Ale áno, je to tak. Škola ťa nenaučí vždy všetko. Musíš si to odrobiť a odpiť. Tak oddegustujme si teraz toto prvé vínko, už sme si štrngli. Na zdravie. Chceš k nemu aj niečo povedať? Teda, alebo niekto z vás? Hodnite sa? Pijeme Veltlín ročníka 2021. Je to taký typický modranský Veltlín z Novín, čo je možno aj najlepšia poloha na Veltlíny v Modre, ale... A to je paradoxne tak oveľa nížinatejšia poloha, ako je táto. Áno, vlastne je to na hlinách, na ťažkej ilovici a tie Veltlíny tam nedosahujú nejakých vysokých cukornatostí, ale za to dosahujú krásnych aróm,
krásna lipovina, rôzne grepy, odrody, takže doporučujem ako ochutnať. Zas tá ilová pôda necháva tam viac kyseliny. Sú tie vína, nejsú vyslovene, že na nejaké neskoré zbery, sú to také ľahšie, drsnejšie vína s tou kyselinou, ale sú to... Veľmi drsne sa vyjadruješ o vlastnom víne. Nie, ale drsnejšie víno. Drsnejšie víno z hľadiska kyselín. Že skôr také na bežné pitie, áno. Že to nie... A dnes je vlastne krásny bežný deň, tak prečo by sme si ten Veltlín neochutnali? Áno. To Veltlín to vlastne najrozšírenejšia odroda, Malokarpatská, takže vlastne aj sem patrí k tejto oblasti a k tejto zemi. Ste som spokojní? Čo sa týka ako výnosov napríklad, viem, že Veltlín bol vysádzaný hlavne kvôli tomu, aby boli veľké výnosy versus kvalita. To je number one, číslo 1 pre nás. A prečo tu potom máš Riňák? Riňák kvôli tomu, že sa mení klíma a klíma nám vlastne na to pripravený, fajn. Berie nám kyselinky a ten Riňák si tie kyselinky udržuje. Takže aspoň nejaké do budúcna, keď už bude teplejšie, tie kyseliny sa v tom hrozne udržia. Kdežto Veltlíny už tie kyselinky strácajú. Takže ty si mať takýto vizionár, že takto akože rozmýšľaš dopredu, že už s klimatickou zmenou a s týmto imperatívom ste vysádzali vinohrad? Jožko mladší, je to pravda? Nemyslel si otec trošku? No, možno mu to hrá do kariet všetko, ale je to tak, je to pravda. No, aj druhá skutočnosť, že toho Rieslingu rínskeho sme mali veľmi málo, hodilo sa nám aj do nášho portfólia. Zase je to kráľovská odroda, kto by ju nechcel mať, že, vo svojom vinárstve a hrať sa s ňou? Je to tak? Súhlasím, ja keď môžem zhodnotiť to víno, naozaj taký skôr bežnejšie víno, také akože veľmi dobre si viem predstaviť napríklad, že na gastropárovanie to k mnohým jedlám, že to víno je také fakt, že aromaticky neutrálne, chuťovo je fajn, kyselinka to naozaj veľmi pekne podrží. Jemnúčka korenistosť tam vylieza, príkladne suchučke, to mám veľmi rád, keď si vinár nepomáha, že tam necháva tie zvyškové cukry, len síce ešte píše na fľašku, že suché, ale proste hrá sa tam so 7-8 gramami, aby to čo najviac zagulatil, tak tu ste priznali proste, že toto má minimum cukru a je to naozaj za mňa ten typický Veltlín. Tak neporušuje tým zákon, tým, že tam ten cukrík ostane. Ja nehovorím teraz o porušení zákona. Sa nebudeme v našom krásnom podcaste baviť o porušovaní zákona. Ale skôr sa snažím vyzdvihnúť, že sa mi páči, že ste ten cukor nepoužili ako podporu a že ste vlastne priznali tú odrodu, jak je, jak má byť. Ono je to od sebe najobľúbenejšie víno. A rok čo rok Veltlín vždy suchý. To je také naše, že Veltlín musíme mať vždy suchý. No. A kto je zodpovedný ešte teda akože za tú úplnú finalizáciu? Že aj o tom sa ešte v pivnici bavíte? Alebo sa o tom pobavíme dole, keď sa presunieme? Vieš čo, keď dojdeme vždycky k tomu tanku, kde to vínko je, či tam je nejaká ináčia odroda alebo Veltlín, tak hodnotíme to senzoricky a každý svoj názor povie a potom už si tak dofinalizujeme to na konci. Tak ešte ho necháme 4-5 dní, možno že týždeň. Máme samozrejme urobené analytické rozbory, takže už vieme, že to vínko čo má a chceme ho vlastne nehať na chuť, si ho vlastne robíme. A viete sa o tom dohodnúť do finále? Áno. Tá chuť sa tam vždy musí prejaviť, že musíme 2 alebo 3 zo 4 súhlasiť. No tak 3 zo 4 to chápem, ale keď 2, že jeden za a druhý proti, tak to je také náročnejšia debata. Ale vy vyzeráte, že sa viete dohodnúť. Ja myslím, že o tých technologických veciach by sme si mohli porozprávať, keď nakúkneme k vám do tej pivničky, kde tie vína vznikajú. Čo vy na to? Môžeme, no. Môžeme ísť? OK, poďme na to. Na dúšok s Petkom. Urazili sme kus cesty, keď sme sa z Vinohradu, kde sme mali úvodnú scénu, presunuli sem k vám do výroby. Ja som tu už bol pred časom a bola to taká úplne iná podlaha, ako je teraz. A vy ste tu urobili také novoty. My síce teraz nevidíme, ale máte tu krásne vyliaté a toto je také... Dýcha novotou normálne. Urobili sme ako zásah, že skáčem do rečí, ale zásah kvôli tomu, že chceli sme vylepšiť podlahu, aj nešmíka sa, je to hygienickejšie, lepšie sa to upravuje a čistejšie, takže má to veľa výhod svojich. Má to výhody aj to, že to veľmi dobre vyzerá a sa tu človek cíti akože fakt príjemne. A my tu máme teraz nachystané, ja som si už teda pozrel, že aké vínko si prichystal. Môžem otvoriť? No jasne, určite na to čakám. A je to vlastne Riesling rínsky, ktorý rastol v Vinohrade, kde sme tu robili prvú scénu, ale má to svoj zámer, prečo sa chutnáme až teraz, lebo prvé víno sme mali suchý Veltlín a toto víno má už zvyškový cukor, dokonca v kategórii polosladké, ak dobre čítam na etikete. Áno.
Čiže vidím, že robíte akože širokú kategóriu. Takže ročník 21 bol výnimočný tým, že mal veľa cukrov a tým pádom nám tam ten cukor v tom Ríňaku ostal a my si povedali, že necháme ho tam, však bol výnimočný ročník, tak nech bude aj výnimočné víno. Výnimočné vína robí výnimočný ročník. No. Výnimočné víno z výnimočného ročníka. Samé výnimočnosť. Ten cukrík vlastne dochucuje to vínko, tým pádom to víno je ako také, bych mal také ovocnejšie, má veľa ovocných tónov. Áno, ja si ho voňam, trošku si ešte vykrutím, skôr ako ochutnám. A keď hovoríme o tej výnimočnosti, keby si mal sám za seba sa teraz pochváliť a povedať, že čom sa cítiš ty, Jozef Kmeťo, ako tvár, spolu samozrejme s deťmi toho vinárstva, výnimočný. Čo je výnimočné na vašom príbehu? Čo je unikátne? Čím sa odlišuješ od, dajme tomu, iných modranských vinárov? Čo by si tak vypichol? Tak neviem, akože, či sa odlišujem, ale robíme veci, ktoré sú normálne. Hlavne s tým vinohradom. Neviem, lebo čo som si všimol, veľa vinohradníkov a vinárov, vinohrady nestará sa o ne, tak myslím, akože nedáva tam hnojivo, nedáva tam nejaké stimulátory. Momentálne tento ročník 2022 bol veľmi suchý. Trpel stresom vinohrad. A stres my sme ho dotovali rôznymi látkami, aby ten stres sa odbúral. To znamená, že mali sme aj vysokú cukornatosť a víno hrozno sa nekazilo. Ako vieme, víno sa rodí vo vinohrade, takže toto je taká špecifikum, ale určite veľa vinohradníkov chce hnojiť, ale či to robí ako my, to neviem, ale myslím, že to budeme asi navyše, si myslím. A jak to potom môžeš vedieť, keď nevieš, ak to robia susedia? Alebo sa o tom rozprávate, že máte tu takých parťakov, vlastne, že si odozdávate nejaké také rady, skúsenosti, stretávate sa pri poháriku vína a debatujete, keď je napríklad náročný ročník, ako 22, že extrémne teplo v lete a že si fakt, že stretávate sa? Vy, vinohradníci? Áno, však máme modré sú dva spolky, takže sa vlastne medzi sebou komunikujeme. Aj mladších, aj starších, áno? Rozprávame sa. Áno, jasné. A rozprávame sa o tom a komunikujeme. Hlavne to vidím vizuálne v tom vinohrade, že keď ja máme ešte zelené listy a druhé už uschýnajú, sú žlté, takže vidím, že asi s tým nič nerobil. Fakticky sa len obralo a to bolo všetko. Skúsenosti a vizuálna kontrola prezradia. Ten vizuál to dáva najavo, že sa o to nestaral. No. Dobre, toto bola vinohradnícka časť a keby si mal vypichnúť, že čím ste napríklad unikátni vo víne? Lebo pili sme veľtým, klasickú odrodu, Riňáčik, zase klasická odroda. Ani sme nehovorí, že by sme chceli byť unikátni, ale snažíme sa to víno urobiť tak, aby chutilo širokému spektru tých našich zákazníkov. A odzrkadľuje sa to hlavne s tým, že je dobrá klientela. Nechceme ísť ani kvalitou dole, chceme skôr ísť hore, takže tá kvalita nie je ani vysoká cena a tým pádom si aj držíme tých zákazníkov. No, toto je taký náš základ. Čiže urobiť dobrý pomer kvality a ceny a stávku na kvalitu, aby sa tým my vlastne z toho žijeme a my nemôžeme si dovoliť odskočiť nejakou kvalitou nižšie, lebo to máte plné obchody, takže chceme tú kvalitu trocha dodržať vyššie, ale či to nemôžem hovoriť ja, či je vyššie, to musí povedať zákazník. Ale k vám ľudia chodia. Ja som tu bol párkrát na takých verejných akciách, keď sú ochutnávky. Aj v rámci Modry, teda môžem povedať, že okrem toho centra, ktoré je vždy také populárne, lebo je to tam na pár krokov ku každému, tak vy trošku na periférii, v podstate v rodinnej zástavbe Modrej, tak keď som sem prišiel, vždy tu bol naprataný dvor a vy si idete presne aj tou cestou, teda, jak to ja vnímam, že taká tá stará škola, že musí byť dobrá zábava, musí to byť nejaká muzička, musí tu byť proste usmiatí ľudia, ktorí ulievajú to víno, z ktorých srší taká super nálada a nejaký dobrý zákus a toto na ľudí funguje stále, áno, aj na staršiu, na mladšiu generáciu. My máme troška nevýhodu, že sme mimo centra. To je viac snahy toho mesta. Museli sme to nejak dať vyššiu hodnotu, tomu pridanú hodnotu, aby tí ľudia sem prišli. No a tá muzika vlastne dosť ľudí, keď tu aj bolo a počulo tú muziku, hovorí sa aj na budúci rok vráti a je to tu perfektné. A tí, čo prídu aj, čo ja viem, skoro po obede, ostávajú až do večera, už potom nikam nejdu. Takže, kam išli, keď sa dobre cítia? No, asi je to dobre, tá muzika ich asi udržala. Samozrejme, máme aj profikov, muzikantov, takže je to taká symbióza, no. My aj oni. Keď ľudia teraz, tí, čo počúvajú, alebo aj to vnímajú na obraze, že tu niečo žblnkoce, tak akože vy tu nemáte za domom more, samozrejme, ale žblnkoce sú tu tie akurát mladé vína, ktoré sú teraz v procese. Sme tu na návšteve cez to babie leto, kedy sa vlastne formuje ten nový ročník a možno aj vidieť tie mušky, čo tu okolo nás lietajú a tie
tie vínne mužky, však vieme, že jak to ľúbia toto všetko a napriek tomu, že existujú prostriedky, ako sa ich zbaviť, tak oni vždy proste nejaké sa objavia. Poďme k tomu vínu. Čo by si na tomto víne povedal, že je také, že wow? No tá ovocnosť tam je veľmi krásna, lebo ten cukrík to vlastne tam ostal a tým cukrom sa vlastne tá vôňa zviditeľnila alebo zvýraznila. Určite, keby to víno bolo do sucha, tá vôňa by tam taká vysoká nebola. Samozrejme, že riňaky suché alebo polosuché, teda polosuché alebo polosladké, nie sú ako také, akože dominantov zákazníkov, ale keďže bol výnimočný ročník, tak sme urobili polosladké. Čo ani nám moc nevoňalo, lebo na riňak polosladké víno... Ale zase je to odroda, ktorá znesie vysoký cukor aj vzhľadom na nejakú zase potenciál, tá výhoda, archivačný. áno, tá kyselinka, ktorá ho podrží. Riňaky sú dominantné tým, že majú vyššie kyseliny. Ja bych povedal, že to je taký mozelský riňak. Keď sme v Mozeli, sladké a vysoká kyselina. Súhlasím, ale ešte mu chýba do Mozelu taká trošku nazretosť. Ešte stále mi príde to vínko také mladé. Že je tam fakt, že veľmi pekná ovocnosť, aj veľmi echtovná kyselinka, stále po sebe veľmi mladúčko a sviežo to víno, tak šťavnato. Ale toto ľudia majú radi, to už aj preto mnohí vyhľadávajú mladé vína, že tá šťavnatosť v tom víne je pre mnohých ľudí to najpriťažlivejšie, čo v tom víne hľadajú. A ja si myslím, že keď toto vínko ešte si položí chvíľku vo fľaške a zmaturuje, tak aj by ste mohli dať do nejaké porovnáčky s tými mozelskými riňákmi nemeckými preslavenými. To nevieme si, akože ja by som skôr dal do porovnávačky nejaké suché. Tieto sladké, to sa rýchlo rozchýta. Vlastne nebudeš ho skladovať zbytočne, keď sa ľudia rozoberú však. To sa rýchlo rozchytáva, tieto sladké vína a tým pádom mne tie vínka, akože skôr suché by som dal na archiváciu alebo na nejaké dlhšie ležanie. Okay. Takže stávka na istotu. Na istotu, no, lebo to je ľúbivé. Tento výraz mám veľmi rád a ja ho často používam, že ľúbivé, keď niečo ľúbivé, to je, že to hlavné publikum, ktoré miluje víno, proste na toto chytíš aj ľudí, ktorí nie sú až tak znalí toho vína, až toto je víno, ktoré bude sa však... To som chcel povedať, to je že super. Prídu na suché a odídu s polosladkým, čo teda tomu nerozumiem, ale veľa ľudí, už ľudia to si dostávajú sa trocha do povedomia, že majú už skúsenosti s vínami, to portfólio tu ľudí je, ktorí už idú na istotu, vedia, čo chcú. Skôr bych povedal, na títo sladké idú takí, čo to nepoznajú. A mnohí ľudia ešte nepoznajú ani, aké my tu máte klenoty tuto dole v archíve, kúsok ďalej. A ja som sa tam už bol nakúknúť a veľmi rád by som sa tam išiel pozrieť tie hlavne modré novošľachtence, ktorým sa venujete. Áno. Myslíš, že môžeme nakúknúť aj tam? Môžeme aj tam, no. OK, poďme na to. Na dúšok s Petkom. Pri prechode o 3 schodíky nižšie do archívu sa aj vymenila rodinná rola a prišiel zase Jožko mladší. Otec to nechal na teba, že toto je tvoja parketa, novošľachtence, červené vína. Tak mám ich rád, ja ako venujem s tomu, chutnám ich a vždy radšej rozprávam o týchto novošľachtencoch ako o klasických bielých, lebo tam sa toho už narozprávalo dosť, ale toto je niečo, čo stále môžeme objavovať. Tak nám ich predstav, tak poď. Tak jasné, máme tu úplne prvé vínko, je to Dunaj, ročníka 2020 a druhé víno je Torisa, ročníka tiež 2020. Ja by som ťa teda ponúkol Dunajom. Nech sa páči. Dunaj sme už v našich podcastoch ochutnali viacerokrát, tak to som zvedavý, že ako... A dokonca mali sme aj tieto malokarpatské, a samozrejme aj z južného Slovenska, kde sa pestuje na oveľa väčších rozlohách. A viem teda, ja vaše vinárstvo trochu dosť poznám, že vy ste veľmi významne vsadili vlastne na tie novošľachtence. Teda, že ste ich aj vysadili a ste nevsadili, že proste ste tomu verili už pred koľkými rokmi ste sa do toho pustili? Vieš čo, vysadili sme tieto novošľachtence v 2009. Vlastne tak, ešte pred... Áno, ešte nebol taký boom vtedy. Ešte nebol boom, ešte ani neboli oficiálne uznané. Tak to bol tak trošku riskaj. Nebol to risk, lebo to uznanie tých odrod trvá niekoľko rokov a my sme vedeli o tom, že tieto odrody budú uznané oficiálne. Počkaj, odkiaľ máš také zákulisné informácie? To ma zaujíma. Myslím, že keď si otvoríš register... Dá sa to tam vyčítať, áno? Šikovný človek vyčíta. Okay. Takže... Čo som sa naučil zase? Takže sme na to sadili a vysadili sme ich a v podstate prvá úroda bola v 2013 z týchto odrod. No a medzi tým ste sa teda akože s nimi veľmi, veľmi významne pohli a ste sa ich, predpokladám, za tých 8 ročníkov naučili
aj aké drevo im pasuje, aj aké... Ako na tie odrody, aby vynikli, a viem, že s nimi žnete veľké úspechy aj na súťažiach, kdekoľvek sa to víno objaví, tak všetci hýkajú, že wow, že toto je niečo. Som rád, neviem, či hýkajú, ale Ja som hýkal niekoľkokrát už. A možno budem aj teraz, len stále som sa ešte nedostal k ochutnaniu, tak rozprávaj, ja si ochutnám. Vieš čo, takéto, že prečo sú také... Dostali sme do takého štádia, že vieme, kedy to víno dosudá, vieme, ako s ním pracovať, vieme, koľko by tam zhruba malo byť. Áno, máme aj to drevo, ktoré im vyhovuje, ale to je všetko, to sú veci, ktoré ľudia vedia napodobniť aj v iných pivnicách. Ja si myslím, že tuto viac hrá tá poloha. A výnimočnosť to je polohy, teoár, pôda, všetky agroklimatické podmienky, slnko a tieto veci, že veľkú rolu hrajú tieto podmienky pri týchto odrodách. Hlavne teda pri našich. A vy ste to teda mali vyskúmané, že presne ste mali rozbory pôdy a ste vedeli, že tento novošľachtenec sa hodí sem a nejak inak. No to... Bol to trošku aj risk? To bol risk. To bol úplný... A vyšiel. A úplne kompletne na všetky polohy, čo ste vysadili? Nie. Práve to je tá... No, keby si povedal, že áno, tak asi zbalíme tento rozhovor, že si ich myšľaš. Nie. Som rád, že si úprimný v tomto. Tu je to, že vlastne z našich novošľachtencov my máme Dunaj, máme Hron, máme Torisu a máme Devín, sú spolu na jednej polohe. Sú to vlastne modranské trávniky a je to jedna z najlepších polôch, čo sa týka pre mňa osobne modranského chotára. Mňa veľmi prekvapuje intenzita toho vína. Teraz to zabavíme o tom Dunaj 2020. Hlavne aj, keď si pamätám, že ten ročník bol jeden z tých náročnejších a že červené víno vyzrelo tu v Malokarpatskej oblasti na tých trávnikoch takéto cukornatosti, že dokáže takéto extraktívne víno. To my sami nechápeme. To je akože veľmi príjemné prekvapenie. A pre nás hlavne. My keď toto víno oberáme, teda hrozno, tak dosahujeme cukornatosti 23, 24 až 25. Čo vôbec nie je zvykom u nás. Áno. Preto hovorím, že pre mňa je vzácna, najvzácnejšia tá poloha toho vinohradu. A samozrejme, že ten vinohrad už nie je mladý, že už aj tie kľúče sú vyzreté, drevo, takže už dáva tomu hroznu to, čo má. Stále veľmi, ako som spomínal tú intenzitu, veľmi hlboká ovocnosť. Je to víno menej také divoké, ako je z južnoslovenskej oblasti, ktoré má ešte také expresívnejšie kyselinky. Toto je také strohejšie v dochuti, ale zase má takú oveľa väčšiu hĺbku, by som povedal. Má hĺbku a hlavne veľmi tu robí aj ten sud. To je druhá vec. Vlastne to víno, keď si prejde tým sudom, konkrétne tento Dunaj bol 9 mesiacov, tak dodalo tomu vínu úplne inú chuť. Iný rozmer. Je tam cítiť ten sud, ešte čo týka zapracovanosti, že to vínko má ešte naozaj čas položiť vo fľaške, že ešte ten prejav toho bariku je nie je že úplne intenzívny, ale je tam cítiť ešte stále. Môžeme prejsť k ďalšej odrode. Torisa je oveľa väčšia exotika v našich končinách, oveľa menšia výsadba a oveľa vzácnejšie. Ja si myslím, že až tak vzácne, že tých pestovateľov na Slovensku by sa dalo zrátať na prstoch jednej ruky. Tak počítaj, poď. To bohužiaľ neviem sám. Bol odhad, áno? Ale nie, akože naozaj, venujem sa vínu intenzívne a Torisu som pil na slovenských vzorkách, no keď poviem, že možno 6-7 vín. Naozaj veľmi výnimočne. Určite aj nejaký Hron je prepáč, ja som ti to už odložil. To nevadí. Ja už som sa ponáhľal, vieš. Už som si to chcel ochutnať. A tak to má aj výrazne taký tmavší odtieň ešte. To je úplne, ja tomu hovorím, nový level farbiarky. Totiž od Alibernetu alebo takého Dolfenderu má Torisa ešte o 2-3 odtiene sítejšiu farbu, intenzívnejšiu. Áno, úplne. Tam má taký ten rubinovo-purpurové, všetko tam je. Až úplná tinktúra. Vlastne tá farba už je v tých bobulkách. My keď oberáme Torisu, keď ju zberáme, tak už vtedy máme v podstate až čierne ruky. Čiže veľmi malé bobulky, v bobulke 3-4 semena a veľmi intenzívna farba, čo sa prejavuje aj v tej vôni, v chuti, je veľmi aromatická. Sú tam ostružiny, maliny, černica. Ďalej vlastne my tú chuť dotvárame tým sudom. Táto Torisa, zvyčajne ju máme okolo 8 mesiacov. Tie mesiace sú v podstate každý rok iné, pretože u nás nemáme takú kapacitu tých sudov a tie vína idú do sudu vtedy, keď potrebujú a idú von vtedy, keď už my subjektívne zhodnotíme, že
to víno je vhodné na fľašovanie. Táto Torisa teda bola konkrétne tých 8 mesiacov. Potvrdzujem všetko to, čo si povedalo o tých vnemoch uťových. Príde mi to víno ešte hlbšie a ešte vrstevnatejšie ako ten Dunaj. Je doslova hutnejšie. Áno, aj hutnejšie, aj alkoholické asi mohutnejšie. Myslím, že rozdiel alkoholu je tam asi 0,5% v týchto vín. Tak, ale trafil som. Ale... A napadlo mi vlastne, že my tu so sebou máme aj vína iných slovenských producentov, a že by sme si mohli dať takú slepú degustáciu, že čo by si na to povedal, keby sme... A ešte niekoho zavoláme, sme sa nerozhodli, koho či zavoláme. To ešte neviem, ale po ceste v podstate sa dohodneme. A verím tomu, že príjmeš túto výzvu, že si niečo prekoštujeme a teda budeš sa snažiť objaviť taj aj krásy aj iných slovenských vín. Určite veľmi rád. Poďme na to. Slepá degustácia. Je tu slepá degustácia a na koho sme to po ceste nenarazili, Jožko? Predstav nám prosím ťa túto príjemnú, usmievavú osobu, ktorá sedí vedľa mňa. Tak je to moja sestra Dáša. Ahoj. Ahoj. Je to naša hlavná degustátorka, keď už si my s otcom nevieme rady v pivnici. No tak to si na správnom mieste teraz sedíš. Sice nepovieme pravici, povieme lavici, ale to je úplne jedno, lebo sme tu na to traja a máme tu slovenské vína, nejaké 3 záhalené teraz v pančuškách, červené víno pekne pripravené v dekantéri, aby sme si ich prechutnali a teda ja o tebe aj viem, že sme sa párkrát stretli, že robíš aj degustácie a ulievaš vína vašej firmy ľuďom, takže niečo by si o tom mohla vedieť, preto od teba začnem. Ďakujem. Pravidlá sú úplne jednoduché. Čokoľvek máte chuť k tým vínam povedať, povedzte, keď si trúfate hádať kategóriu, odrodu, čokoľvek proste máte chuť povedať. Verím tomu, že tie vínka budú pekné a že si teraz pochutnáme na niečom, čo možno si prirovnáte k vašim vínam, alebo si poviete, že wow, tak to by sme to mohli aj vyrobiť. Poďte na to. Dáša, ty si tu nová tvár, tak ja by som dovolil si ťa vyzvať, že mohla by si začať. Ak si na to trúfaš, ale vidím z tvojho odhodlaného pohľadu, že si trúfaš. Tak a teda priznám ľuďom aj, ktorí nás doteraz nepozerali tento diel, alebo preskočili až sem a nevideli, tak ty si celý čas s nami a robíš nám taký ten servis, aby sme sa dobre cítili a proste si v tom doma, v tejto firme. Tak je to pekné vínko. Aromatická odroda podľa mňa. Bude suché alebo polosuché. To aj mňa zarazilo, ale keď som ochutnal, tak som prehodnotil všetko, čo som si myslel pri vôni. A úplne idem inou cestou a myslím si, že by som aj možno nejakú odrodu by som skúsil. Už hneď takto dám. Ale... No poď. Ale... Keď si trúfaš? Ja si myslím, že by to mohol byť nejaký Riesling rínsky. Tá kyselina, tá vôňa, je to také... Nie tá vôňa je nejaká bombová, že by ma ohúrila. Je taká elegantná, veľmi jemná, až... Taká aj kvetová jemne? Až nejaké oriešky, také jemne. Aj ovocnosť je tam? Aj ovocnosť. A tá chuť. Veľmi pekná šťavnatosť, že a ten cukor naozaj prekvapil, keď som ho ochutnala. Nečakala by som to. Má to vyšší zvyškový cukor, takže možno až kategória niečo medzi polosuchým a polosladké skôr, alebo... Možno aj polosladké. Ťažko povedať pri tej kyseline a cukroch. Ale nádherná vôňa, akože stále sa to otvára, akože veľmi expresívna. Čím ďalej viac voňavá. Cukrík vysoký, ale veľmi pekná. No, akože ja som veľmi spokojný na prvú vzorku. Neviem, ako vy. Veľmi pekná. No poďme. Víno číslo 2, nech sa páči. Máme také jemnejšie odtene farieb dnes. Že by reduktivita prísna. Nech sa páči, poďte. Hlási sa niekto, že chce začať? Jožko nevydržal dlho mlčať. Dal som tie prvé slovo, ale hneď do toho, že hej, musím sa prejaviť. Môžem to technologicky. Môžem to znova ako niečo povedať tej vôni. Radšej som ešte neochutnal. Teraz hádam iba tú vôňu a je pekná. Táto je krajšia, intenzívnejšia vôňa. Taká kvetová, až citrusová.
ale netrúfam si povedať zatiaľ, čo je to za odrodu. Musím si ho ešte chvíľu roztočiť. Myslím, že to víno si potrebuje trochu odvetrať, vyvetrať. A sa môžeme k nemu vrátiť aj neskôr, akože môžeme si uhrať aj ďalšie, keď si myslíš, že to nie je hneď komentovateľné v tejto chvíli. Dáša, ty čo si o tom myslíš? No je to rozhodne niečo úplne iné ako pred chvíľou. No to je dobré, nie? Aby sme to mali pestré. Ale tiež je troška so zvyškovým cukrom. A opäť tá hra cukrov a kyselín. On sa tak veľmi ľahko o tom nerozpráva, keď človek vidí na etiketu a vidí, čo je tam napísané a spustí si ten katalóg v hlave, že čo by o tom povedal, ale takto naslepo je to dobrodružstvo. Je to... Musí človek veľa rozmýšľať. Tá kyselina je tu šťavnatejšia. Je pravdepodobne teda aj vyššia. Ale tá vôňa, teda pri tomto type vína si naozaj netrúfam povedať ani odrodu. Nič. A keby si to mal zhodnotiť technologicky, že teda bez hádania odrody alebo na súťaži, že kam by si mieril? Je tu trochu vyššia síra, čo ja teda ako osobne cítim hneď. Osobne by som prvému vínu dal viac bodov na súťaži. Ale tá síra vôbec nie je chyba. Nie je to žiadna vada. Myslím si, že to víno chvíľu treba odvetrať, otvoriť. Ja myslím si, že tým, jak som to krútil, že už ja tam síru necítim, že je to odvetrané. Ale každý má tie svoje epitelčuchové nastavené samozrejme na inú koncentráciu. Prvý dojem bol veľmi taký kvetový, intenzívny, ale ďalej už mám plný nos len síry. Fakt? Zaujímavé. Tak to preložme to tým červeným vínom, teda aby si nebol taký zasíhaný. Alebo neviem, či necítiš tie nase síry. Snažil som sa to odľahčiť trošku. Počkaj, zle som si to chytil tú karafku teraz. Dlhšie sme teraz netočili, tak mi trošku chýba prax karafová, ale... Nech sa páči. Nemusíte ma tak sledovať, kľudne si už akože teda Dáša sa do toho pustí. Budeš mať náskok pred nami. Vy ste si tiež aj dnes, keď sme sa bavili o tom, že akú kategórie vína vybrali, lebo máme tých vín vždy so sebou viac, vybrali teda, že biele a červené, že určite si chcete aj červené chutnať, veď aj v každom prípade polovica vín, ktoré sme u vás chutnali, je červené a veľmi zaujímavé novošľachtence. Tak čo sme novošľachtencoch aj teraz, či nie? Nie, ja by som nepovedala, že sme novošľachtencoch. Tak ono u nás je to tak, že v podstate polovica vín už čo začína tak byť pravidlom sú červené vína. Tak to ste ale atypicky, vidíš to? A keď som sa Jožka staršieho pýtal na tom, že čo by povedal, že ste výnimoční. Pre mňa je toto výnimočné, lebo viem, že tá výsadba je štvrtinová na Slovensku približne. Pardon. Ale v akom slova zmysle? Možno, že polovica, ale nie objemovo, ale odrodovo. Ale aj to je dosť. To je akože skôr výnimočné. Je to dosť. Boli sme aj niektorých iných modranských vinárov, ktorí napríklad tie červené víno majú úplne že v úzadí, že sa principiálne, že pre nich je váš teruár modranský oveľa viac o bielom víne ako červenom. Tak v tomto ste je to tak, čo sa histórie týka a tej tradície, vždy tu bolo toho bieleho. Prevažovalo biele nad červeným. No. Dáša, tebe došli slova teraz práve. Áno. Určite tie vyššie triesloviny ma zarazili teraz, ale... Zdajú sa ti vyššie cez triesloviny v tomto víne. Možno potom bielom slačom. Ja som podľa mňa sú veľmi pekné. Ja som s tou štruktúrou veľmi spokojný, sú veľmi pekne zapracované práve, že? A keď to porovná s našimi vínami, tak naše vínka mávajú troška nižšie tie triesloviny, čo ja mám radšej. A toto vínko má vyššie, na môj vkus. Ale máš pravdu, sú výraznejšie. Ale myslím, že to tomu vínu svedčí. Inak keby... Možno tu by som si vedel tipnúť, že by to mohla byť nejaká Frankovka. Alebo Vavrinec. Veľmi je mekučké to víno. Veľmi je také už ušľachtilo nazreté, by som povedal, že je mäkké proste. Je vydýchané, ale tá taninová štruktúra, akože ja ten tanín cíti do chuti, ale pre mňa aj zapracovanosť. Pekné vyzreté víno. Dreva v tomto je úplne na špičkovej úrovni. Že tam nič netočí z toho vína. Veľmi mohutná ovocnosť, veľmi pekná. Toto je pekné víno, toto by som vedel aj vypiť aj 2 poháre, bez problémov. My ti ho tu necháme kľudne vypiť dneska celé.
No a trúfate si aj do odrody? Mne tam zatiaľ, ty si hovoril, Ja som tú Frankovku si povedal? Frankovka s Vavrincom. Ale kľudne sa môžem úplne mýliť, pretože myslím si, že ešte mnoho rokov musím odpiť. Nie? Skôr nejaké kuvé. Možno niečo šmancnuté merlotom. Veľmi pekná ovocnosť, ale nie je to cieľom, aby sme hádali odrodu. Ideme si odhaliť? Už ste zvedaví, alebo ešte chcete tomu niečo povedať? Môžeme odhaliť, ja som veľmi zvedavý. Takže, prvá vzorka. Via Jur. Jožko, gratulujem. Riesling Liebling Via Jur 2021 polosladké kategória. Tak to si bol super. Niečo si o tom víne sa už naučil počas svojej skúsenosti veci. No, víno z dvora Mília 2021, prostredná vzorka, ktoré vzniklo v pivnici Stana Kinčiho z Rybníka. Mília, no tak to je naozaj odroda, ktorú ja si ešte pripomeniem, lebo to málo kedy, akože tu som fakt, či som pil možno 6-7 krát v živote Míliu. A teraz už viac viem o tej odrode, tak cítim. Už tú odrodu zrazu cítim. Ale ináč aj medzi tým, jak toto vínko stalo, troška sa oteplilo, výrazne vzrástla taká aromatika je vyššia. kvetnatosť tej aromatike. Aj ovocnosť je. Teraz už je to víno o mnoho lepšie, víno si musí... Ja sme sa uponáhli trošku. Toto víno by malo ostať otvorené aspoň pol hodinu predtým, než sa pôjde piť. Výrazne naozaj ten nosič tej aromatiky to pozdvihol. Áno. No a červené vínko, ktoré tu máme, sám som veľmi zvedavý, čo to je. No. Čachtické chotáre, Merčach, suché červené premium cuvée, v ktorom je 100% merlot. Tak si dobrý. Máme tam vidíš, ten merlot. Tak, máš to Ten odpité. som tam niečo, ste mi to evokoval. Super. Tak, tento merlot je výborný. Ešte pripomeniem. Zase nie je úplne typická odroda medzi slovenskými producentami. Málo kto robí merlot ako čisté odrodové víno. Nádherné voní. Toto je veľmi pekné víno. Toto je veľmi pekné víno. Keby si to porovnal s vínkami, čo sme u teba degustovali, tými novošľachtencami, teda akože vo vašej firme? Tak sú o mnoho sú ťažšie. Toto je ľahšie víno, je elegantnejšie. Nie je tam tak zapracované to drevo. Je tam o mnoho lepšie zapracované to drevo, je ho tam menej cítiť. Toto víno je staršie pravdepodobne. 17 ročník, to je tým. Áno, to je tým. Vysvetlili u vás vácinky, ten prejav toho dreva bol intenzívny a tuto je to už je to tam skompaktnené. To víno, ak viem už teraz, že z 2017 je pre mňa ešte lepšie zase. 14,5 alkoholu, vôbec to nie je. Takže tá šťavnatosť je nad tým stále. Krásne vzorečky. Krásne. Ja som úplne nadšený. Verím tomu, že aj vy. Dáša, môže byť? Áno. A teraz, keď viem, čo to bolo, tak to ešte lepšie. Ešte lepšie. Ďakujem veľmi pekne za to, že sme si u vás dnes mohli pozrieť aj ten nádherný vinohrad, aj vaše priestory v podzemí a teraz aj v nadzemí, v tejto degustačke, kde teda dnes sme výnimočne v priestore, kde úplne bežne ľudia nechodia, ale vaši veľmi blízki ľudia, ale sa nám to tu páčilo, tak sme sa sem posadili a Dáša to vyprala a my sme si vybrali teda Dášu potom aj do slepej degustácie. Dáša, povedz mi ešte prosím ťa za teba ako ženský element firmy, posielajú ťa chlapci zámerne na tie degustácie, že predsa len keď sa dievča usmeje, že tým ľuďom to chutí viac potom? Je to tak, alebo nie? Neviem, či to robia zámerne, ale väčšinou ja chodím na tie akcie a rozprávať sa s ľuďmi a mám rada hlavne tie otvorené pivnice a rôzne podujatia v rôznych mestách, kde sa opakovane stretám tých istých ľudí a som rada, že nás vždy navštívia aj opakovane. Ale ja verím tomu, že napríklad dnes nás pozerajú ľudia, ktorí nás ešte, alebo vás ako vínokmete ešte nepoznajú a že budete pre nich objav. Aké ty máš vízie, keď bolo jasné teda, že keď sme robili spoločné scény s tvojim otcom, že ste sa tak pre mňa až v úvodzovkách poviem podozrivo zhodovali, že sa viete dohodnúť aj na tom, ako to víno má vyzerať. Čo nie je úplne zvykom, lebo predsa len staršia generácia, mladšia generácia, generačný rozdiel, iné pohľady na to, ako by to malo byť.
iné publikum, vieš, otec predsa len pritiahne proste svojich rovesníkov, ty vieš pritiahnuť svojich rovesníkov. Ako to máte hodené teraz s víziou, že je to už na tebe, že to máš ty prevzať a ty máš určovať smerovanie, alebo ešte stále ešte to vidíš na veľa rokov, že sa budete dohadovať s otcom ako ďalej? Myslím si, že nie. Ja mám rád ten štýl vína, ktorý robíme, ja som s tým veľmi spokojný. Samozrejme, že dajú sa robiť rôzne experimenty, dajú sa nakúpiť nejaké sudy, biele do sudov a už konkrétne veci, ale štýl výroba vína, čo robíme, ja som s tým spokojný a aj s tým červeným. Samozrejme sú veci, ktoré by som vylepšil, to pochopiteľne, ale... To sú také tie, o ktorých nechceš teraz verejne rozprávať? Alebo pri ďalšej návšteve si ich povieme, že si vylepšil? Dobre, rukavica je hodená. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Sme veľmi radi, že sme dnes mohli prekúknuť, ako to funguje, aká alchymia je o firme Víno Kmeťo. Veríme, že to bavilo aj vás, našich pozeračov a poslucháčov, a ak sa vám to páčilo, dajte si odber na náš YouTube kanál a budete vždy v obraze. Vidíme sa pri ďalšom dieli. Ahoj. Ahoj.